Samozrejme patrí aj vyšetrenie Glasgow Coma Scale, kedy si všímame u pacienta hlavne tú orientovanosť v čase, osobe, priestore a podobne. A k neurologickému vyšetreniu samozrejme patria všetky ukazovatele základných životných funkcií, ako je tlak, puls, saturácia, glykémia, teplota, samozrejme aj doplňujúce informácie, ako sú poruchy vyprázdňovania, únik stolice, únik moču, krčová aktivita, jej vznik, respektíve trvanie tej krčovej aktivity, či bola porucha vedomia, či nebola porucha vedomia a podobne. Toto neurologické vyšetrenie zapisujeme do záznamu o zhodnotenia zdravotného stavu osoby. To znamená, každé jedno políčko vyšetrené zaznamenávame osobitne tvár, končatiny, reč a časový údaj. Pri každom páde z výšky, ktorá prekračuje výšku tela, teda aj z druhého stupienka rebríka alebo zo stoličky, je vysoká pravdepodobnosť poranenia chrbtice. 100-krát sa nič nestane, ale 101-krát sa môžu zlomiť stavce a hrozí riziko poškodenia miechy zochrnutím. Definitívnu odpoveď o rozsahu zranenia dá až rentgenové vyšetrenie. Preto pri podozrení na zlomeniny, vyklbeniny, postupujeme tak, ako by to reálne zlomenina alebo vyklbenina bola. Krčice, keďže predpokladáme nejakú zlomeninu v tejto oblasti. Ktorú veľkosť? Tam je short? Áno, daj tento rek, regulár, áno. Smeraj na krku ešte daj ruku? Áno, môže byť, dobre. Nikto. Podvihnem. Má to tlačiť, nemá to škrtiť, hej, takže takto aj. Hlava vás neboli? Nie. Takto. Rovnako cítite všetko? Dobre, otvorte oči. Dobre, zatvorte oči. Otvorte oči. Pozrite sa takto na prst. Výborne. Vyplastie jazyk. Výborne. Všetko cítite tak, ako sa vás dotýkame rovno, sumerne. Áno? Dobre. Takto. Toto tu na vás boli? Neboli vás. Takto tu na hrudníky vám zatlačím? Nie. Nie. Takto tu? Nie. Dobre. Fonendoskop ešte. Takto tu na ruky, oboj strane? Nie. Cítite. Dobre, teraz mi obe ruky stisnite. Viete ich predpažiť? Skúste ich dvihnúť. Predpažiť. Výborne, podržte ich chvíľočku. Dobre. Výborne. Toto tu nacítite rovnako. Poprosím, budete dýchať, áno? Výborne. Dobre, brucho. Nič. Dobre, teraz pán Vúz, zatlačím. Áno, tu na, áno, na tomto mieste. Dobre, ja ju fixujem, ruky, pánový fixátor. Teraz, keď to takto držím zatlačené, boli to menej? Áno. Teraz využijeme trošku aj vás, poďte nám tu na pomoc tejto strany. Zdvihnete mierne nohy a budete ich ťahať k sebe, preberte ich. Áno. Vydržte chvíľočku, dáme vám ten fixátor pánvy. Dobre, výborne. Trošilinka ešte. Dobre. Stačí? Výborne. A teraz chod na tú ľavú stranu. Drž v ťahu. Výborne. Áno, teraz ťahaj. Ešte. Dobre, odsadne. Výborne. Dobre.
Spineboard. Môžeme si niekoho teraz zavolať. Pani, haló, poďte nám pomôcť. Potrebujeme vás kvôli transportu tejto pani, dáme ju na túto podložku, dobre? Vy budete pri nohách, my sú takto nakloníme na 3. Ja vám poviem kedy, 1, 2, 3, ja budem držať spoza hlavy a nakloníme si a vydáte túto podložku spoza nej, dobre? Kto bude mať uchopené, tak mi povie. Mám. Áno? Áno. Takže 1. Videli sme spôsob fixácie a uloženie pacienta na dlhú chrbticovú dosku, ktorý po páde ostal ležať v polohe na chrbte. Pani, dajte si ručku na bok. Takto. A dáme vám taký fixačný golier, dobre? Nehybte hlavou. Tak, ja len trošku potiahnem hlavu. Dobre. A trošku vám to teraz vyrovnám. Netlačí vás nikde? Spineboard z ľavej strany. Dobre. Chlapi, pani, pomôžete nám? Na 3 budeme pani otáčať na tú podložku. Poďte k nohám. Poprosím vás, budete držať nohy a miernym ťahom ich budete naťahovať. Vy poďte tu do stredu. Budete fixovať panvu? Keď ja vám poviem na 3, tak budeme ju otáčať. 1, 2. Videli sme spôsob fixácie a uloženie pacienta na dlhú chrbticovú dosku, ktorý po páde ostal ležať v polohe na bruchu. Výborne. Dáme ju asi o 10 cm nižšie. Poviem vám, no, raz, 2, 3. Stačí? Dobre, a ideme zafixovať. Dobre, teraz z každej strany skúsime tesno. No, výborné. Marek ide za hlavu, my dvaja pôjdeme, jak je panva a vy budete dvíhať za nohy. Chyťte si ucho, hlava veli. Raz, 2, 3. Dobre, za mnou. Ešte. Máte? Výborne. Dobre. Ukáž. Raz, 2, 3. Ja držím, Marek. Dobre. Štandardným vybavením okrem liečiva špeciálneho zdravotníckeho materiálu je aj medicinálny kyslík, ktorý je v podstate natlakovaný v dvoch nádobách o veľkosti buď ako 2-litrová nádoba, alebo ako 10-litrová nádoba. Teraz si predstavíme a popíšeme túto 2-litrovú nádobu alebo kyslíkovú fľašu, ktorá má vlastný indukčný ventil, integrovaný ventil, ktorý automaticky je už natlakovaný na určité množstvo tlaku už priamo od výrobcu. Maximum je 200 barov a je to pekne znázornené na tejto stupnici od 0 v podstate po tých 200. Tento ventil nám slúži na nastavenie prietoku kyslíka pri inhalácii za litráže za minútu a v prípade riadenej pľucnej ventilácie, keď chceme využiť, tak pomocou tejto rýchlospojky sa pripojíme na túto kyslíkovú fľašu. Súčasne môžeme inhalovať a zároveň využívať v rámci umelej pľucnej ventilácie. V rámci štandardu a legislatívy musí byť minimálne množstvo kyslíka v ambulancii záchrannej zdravotnej služby 2000 litrov. To znamená, že v 10-litrovej nádobe o tlaku 200 barov sa nachádza 2000 litrov. V tejto 2-litrovej fľaši o tlaku 200 barov sa nachádza maximálne 400 litrov kyslíka, ktoré je možné použiť pre pacienta. Takže pri jednoduchom výpočte pri prietoku 10 litrov za minútu nám objem fľaše vydrží 40 minút. Pri manipulácii s kyslíkom musíme dbať na zvýšenú bezpečnosť. Ako
ako seba, tak aj okolia. A to tak, že kyslík je výbušný a nesmie prísť do styku so žiadnymi mastnými olejmi, tekutinami, so žiadnou masnotou jednoducho. Predstavíme si ventilátor na riadenú pľucnú ventiláciu Medumat Easy a Medumat Štandard. Prístroj Medumat Easy je, už z názvu nám vyplýva, že je to jednoduchý prístroj s jednoduchou obsluhou, ktorý využíva dva režimy. Po zapnutí prístroja samozrejme musíme mať najprv napojený na kyslíkovú fľašu touto rýchlospojkou. Po zapnutí prístroja podržaním tohto tlačidla nám automaticky hlas hovorí, že musíme otvoriť ventil kyslíkovej fľaše a pacientovi skontrolujeme dýchanie a nastavujeme parametre. Tento jediný gombík, ktorý tu je, tak nám slúži na to, aby sme nastavili buď frekvenciu dýchania pacienta, alebo jednorazový minútový dýchový objem. Máme dva režimy s označením režim dýchania s maskou, kedy si na koniec tejto vrapovej hadice nainštalujeme tvárovú masku a priložíme na pacienta a jednoducho v určitej frekvencii dýchania bude dýchať do tohto pacienta. Ak máme zabezpečené dýchacie cesty pomocou laryngálnej kanily alebo laryngálnej masky, po prípade endotracheálnej kanily, volíme systém režim dýchania pri intubácii. Vtedy nastavujeme minútový objem, kedy tento kyslík potom za určitej frekvencie bude vhaňaný do pacienta. V ambulanciách záchrannej zdravotnej služby typu RLP sa využíva na riadenú pľucnú ventiláciu tento prístroj s označením Medumat Štandard. Je to vyššia rada od prístroja Medumat Easy. Po zapnutí tohto prístroja sa nám rozsvietia tieto 4 kontrolky, ktorý to znamená, že prístroj je úplne funkčný. V prípade, že by nám blikala svetelná kontrolka a zároveň nám alarmoval alarm zvukom, tak stačí si prečítať, že vlastne ktorá kontrolka svieti a budeme vedieť, v čom je problém. Ak by svietila kontrolka stenóza, nastal by problém na strane spojenia, teda zúženia nejakého odporu pacienta. Ak by svietila kontrolka disconnection, to by znamenalo, že je pacient odpojený od tohto prístroja. V prípade, tak ako teraz nám svieti kontrolka, tak je buď nedostatočný tlak kyslíka, alebo kyslík je úplne prázdny. Po prípade najčastejšou chybou je to, ako teraz, že prístroj nie je pripojený s nádobou. Po otvorení kyslíkovej fľaše sa prístroj stáva plne funkčný. Ďalšou možnosťou využitia tohto prístroja je buď ventilovanie pacienta pomocou 100% kyslíka, alebo pomocou prepojenia tohto tlačidla na Air Mix. To znamená, že pacient bude ventilovaný s miešaným kyslíkom so vzduchom, čiže by sa jednalo o FiO2 0,5 až 0,6, čiže 50 až 60% kyslíkom, nie 100%. U tohto typu prístroja nastavujeme frekvenciu dýchania a jednorazový dýchový objem, z čoho nám vyplyne, že súčinom týchto dvoch veličín je minútový dýchový objem. Čiže množstvo kyslíka, ktoré vženieme alebo pomocou tohto prístroja alebo ventilátora do pacienta. Pri nastavovaní ventilačných parametrov ventilátora vychádzame z rovnice frekvencie dýchania a jednorazového dýchového objemu. Frekvenciu dýchania má dospelý človek štandardne okolo tých 10 až 16 dýchov za minútu a jednorazový dýchový objem je vyrátaný podľa rovnice 5 až 7 ml kyslíka krát hmotnosť pacienta. Čiže uvediem to na príklade. Ak má pacient 70 kg, tak 7 ml krát 70 kg je 490 ml a to je hodnota jednorazového dýchového objemu. Za predpokladu, že by sme nastavili parametre prístroja o frekvencii 10 dýchov za minútu, tak 490 ml jednorazového dýchového objemu krát frekvencia dýchania v počte 10 dostávame výslednú hodnotu 4900 ml, čož môžeme zaokrúhliť na 5 litrov. 5 litrov je vlastne minútový objem kyslíka alebo vzduchu, ktorý je vháňaný pomocou tohto prístroja do pacienta. Posádka sa na začiatku a konci dennej alebo nočnej zmeny zapíše do knihy príchodov a odchodov, kde zaznamená reálny čas príchodu do služby a po skončení zmeny aj reálny čas odchodu zo služby.
Túto skutočnosť potvrdí svojím podpisom. Striedajúce posádky si odovzdávajú informácie o priebehu služby, stave ambulancie ZZS, vrátane liečiv, špeciálneho zdravotníckeho materiálu, prístrojovej techniky a dôležitých oznamov od nadriadených, ktoré musia zapísať do knihy hlásení. Zamestnanci zaradení v službe do pozície vodiča si navzájom odovzdávajú informácie o technickom stave sanitného vozidla, doklady k sanitnému vozidlu a kartu k dotankovaniu PHM. Prevzatie karty vodič potvrdí podpisom v dennom zázname o prevádzke vozidla. Posádka vykoná zápis začiatku a ukončenia pracovnej zmeny prihlásením sa do programu Doprava vlastnými prihlasovacími údajmi. Záchranári si odovzdajú plne nabitý mobilný telefón a ručnú prenosnú rádiostanicu. Zdravotnícky záchranár vykoná kontrolu vlhkosti a teploty v liekovej skrinke a túto skutočnosť zapíše do tabuľky hodnôt na príslušný kalendárny rok. Po vykonaní administratívnych úkonov posádka spoločne vykoná kontrolu materiálneho, technického a prístrojového vybavenia sanitného vozidla so zameraním na jeho celistvosť, funkčnosť a expiráciu. Zdravotnícky záchranár skontroluje tlačivá a dokumenty súvisiace s poskytovaním neodkladnej zdravotnej starostlivosti. Ide o tlačivá ako záznam o zhodnotení zdravotného stavu osoby, poučenie o zdravotnom stave osoby, list o prehliadke mŕtvej osoby, faktúry za poskytovanie neodkladnej zdravotnej starostlivosti, uznanie záväzku a poštové poukážky, cenník za poskytovanie neodkladnej zdravotnej starostlivosti, regresné hlásenie, súčasne v rámci kontroly podľa štandardu vybavenia ambulancie sanitného vozidla je vypísanie a vyplnenie dokumentu Protokol kontroly sanitného vozidla. Kontrola sanitného vozidla je rozdelená na kontrolu ambulantnej časti sanitného vozidla, za ktorú prioritne zodpovedá zamestnanec zaradený v službe ako zdravotnícky záchranár, a na kontrolu technickej časti sanitného vozidla, za ktorú prioritne zodpovedá zamestnanec zaradený v službe ako vodič. Posádku vždy však tvorí jeden tím. V ambulantnej časti ako prvé skontrolujeme podľa štandardu záchranársky batoh s vybavením na základnú diagnostiku, počet zdravotníckeho materiálu, liečiv a ich expiráciu. Skontrolujeme stav a množstvo náplne kyslíkových fliaš. Podľa platnej legislatívy musí byť minimálne množstvo kyslíka v ambulancii ZZS 2000 litrov. Pokiaľ by súčet množstva kyslíka v jednotlivých fľašiach nespĺňal požadovanú hodnotu, musíme kyslíkové fľaše vymeniť za plné. Pri kontrole liečiv, jednotlivých setov a balíkov sa zameriavame na celistvosť a ich expiráciu. Na prelome kalendárnych mesiacov venujeme zvýšenú pozornosť kontrole expirácií. Pri kontrole prístrojovej techniky sa zameriavame na stav batérií, napájanie zo siete a funkčnosť jednotlivých prístrojov, vrátane potrebného príslušenstva.
Pokračujeme v kontrole transportnej techniky. Pri vyberaní transportného lehátka zo sanitného vozidla je dôležité, kvôli bezpečnosti, zaistiť jeho podvozok. Ďalej kontrolujeme transportné a fixačné pomôcky. Skontrolujeme dlhú chrbticovú dosku, schodoles, krátku chrbticovú dosku a vákuový matrac. V neposlednom rade skontrolujeme box na nehodu s hromadným postihnutím osôb. Povinnosťou vodiča s právom prednostnej jazdy je mať pri sebe platné doklady predpísané zákonom, ako aj potvrdenie o školení vodičov a doklad o zdravotnej a psychologickej spôsobilosti vodiča. Vodič je povinný pred jazdou skontrolovať technický stav vozidla, vrátane prevádzkových kvapalín a funkčnosti zvláštnych výstražných zvukových a svetelných znamení. Dôsledná a pravidelná kontrola zdravotníckych prístrojov, pomôcok, zdravotníckeho materiálu a liečiv zabezpečí poskytovanie kvalitných